Hrala v takých, že romantické filmy, ano? Áno. Okay. Áno, romantické. V kinách to bolo. Bolo to všelikde. Ťažké úlohy pre mňa, pretože ja veľmi nechodím do kina. Ale Šokovi niečo napadlo. Niečo napadlo. Mal hlboký nádych, výdych. Tak si mi ale stále si v poradí ty. Potrebujem pomoc. Aj odbornú, ale aj od chlapča. Áno, my tak sa spýtaj, že či to bol nejaká rozprávka, cez ktorú poznáme. Áno, bola to nejaká rozprávka. Boli to aj rozprávky, áno. A hrá pozitívne postavy, dobré postavy, že také princeznovské. A v tých rozprávkach, na ktoré myslí určite aj Šoko, hrala veľmi príjemné. Počkaj, ale keď je to, lebo napadla mi Iveta Blanarovičová, no ale z toho sme sa stretli a mám na to aj fotografický dôkaz. V tom prípade má Iveta krátku pamäť. To je úplne zlý signál, priam až varovný. Mne tiež ona napadla, lebo ona hrala takú tú ikonickú postavu toho čerta. Čerta, áno. Čo to bolo? Z Čerty nejsou žerty, myslím? Alebo princezna Zemlejna. Môžem sa ja tak akože neslušne sa opýtam, len aby som vedela. Sme takom, že v podobnom... Sme rodina? Sme rodina. Sme takom, že v podobnom 10-ročí spoločný ročník, že taký... Nie, nie ste. Je to teda dáma, že jej sa v zásade vek netýka? Jej sa absolútne. A my sme napríklad, ešte si to overím, v jednej takej televíznej show, kde je napríklad Dano Dangl a Adela Vinceová, boli tak spolu, že sme sa tam mohli stretnúť? Áno, že či nemá jej sestra náhodou dnes narodeniny. Áno, a či vaša sestra náhodou dnes nemá narodeniny. A či nám nepriniesla aj dobré pochutiny. Áno, je to z domácej výroby. Dámy a páni, áno. Ivetka Blanarovičová. Toto je ona. Tak ale zle odpovedala potom. Dobrý večer. Ivetka, toto musíme zachrániť. Ďakujem. Iveta Blanarovičová. Ďakujeme veľmi pekne. Ivetka. Ja viem, budem trapný a dokonca nebudem ani originálny. Ja som ale teraz trapný. Nie, vy nie ste trapný, ale ja som trapná. My sme sa kde stretli? Ale ja už som vo veku, tak ja mám na to právo. Budem čo volať Dory. Čerty nejsou žerty. Počkaj, ja som si pre vás pripravil takú troškovskú etutku. Zlato, prepáč. Áno. Ale nič, uvidíš doma. A že nestretli, a to ste dokedy chceli zatlkať, Zlato? To aj boli novinárom povedal, Ivetka, ja viem. Ten čert, princezne Zemlejna, bol tak čarovný. A ja som stále rozmýšľal, kto toto môže takto zahrať. To bolo úžasné. Chcem teraz, idem si vypýtať Ježiš. Skoro príkazom. Ne. Áno. Ale. Áno. Ale. Áno. A ešte mi. Á, to bol švagor. Počúvaj ma, ty tam tej režii, ty si to myslel vážne. Dobre, zmením slovo na chcem, prosím si. Áno. Prosil by som si teraz v čertíkovskom žargóne ospravedlnenie pre Michala za to, že... Nie. No nech Miško, máme nejaký prepáč. Text. Ale naozaj prepáč. A už si ťa budem pamätať Ivetka, stále. Chceme čert. Teraz už aj ja. Ivetka. A najhoršie je, že všetci a títo chalani, čo tu sedia. Lebo minule sa mi stalo, že tiež prišiel taký frajerko, taký úžasný, vypadajúci ako vy všetci a dohromady. A on tak... Ja vás miluju v Čechách, ja vás miluju a ja wow, úplne som sa taká roztopila blahom, ja som na vás vyrústal. No, takže ale možno, že sa vám to tiež stalo. Ale ja takisto chápem, že musí byť nepríjemné, že vlastne kamkoľvek sa človek pohne, musí robiť čertíka, napriek tomu, že v živote zahral haldu fantastických postav. Hej, tak dobre, tak princeznú teraz, musím Ivetka. Len povedať jeden taký úplne tragický príbeh, ale naozaj, a to sa môže stať, lebo spiem aj s filharmoniou a tam to dirigoval Američan. A on samozrejme nevedel nejaké meno, on vždy by povedal a vôbec sa k tomu nehlásil. Dokončil sa koncert, ja som bola nesmierne šťastná, potlesk, proste fakt som si priala, aby to dopadlo dobre. Zrazu proste sa ozvalo, ja, Euforik, starý, ja hovorím, tak a ja vám splním přání a celé to hľadisko, čo čerta. Dobré. Tak som v tých bielých krásnych šatoch s tou kvetinou, normálne, regulérne som povedala, ja bych ho chtěla říct, ja som hrozně šťastný.
jistý, že jsem tady? My vás do peklička nevezmeme, protože vy tam máte přeplněno v těch kajínkách. Ale nebojte se, protože já jsem malý, ale šikovný. Lenže ten dirigent, který věděl úplně houbit, tak začal běhat po portále a začal vykrikovat hospital, hospital, okamžitě zavolajte sanitku, lebo ona má epileptický záchvat. A tam byl inspicient a hovorí, ne, pane dirigente, on to je náš národní trotl. A bolo. A já hovorím, nevadí mi to. Keď sa ma niekto spýta, tak čo, tak nie je ti to ľúto? A ja hovorím, viete čo, vôbec nie, pretože mohla by som natočiť strašne veľa postav a keď zomriem a exnem a vymazeš sa tá pamäť, popularity, tak nikto si nemusí spomenúť pod mojím menom na nejakú rolu. Aký to bude černo, to čo mám robiť, že to je chlupaté a že som hrala chlapa. To sa nedá nič robiť, ale až to prináša radosť tým deťom, tak toto je výsledok. Jedka. Kde hovoriť o tom obrovskom fanklube v pekle, keď sa tam zjaví všetci, wow! Sú postavy, ktoré sú fantastické, krásne, sú postavy, ktoré sú nezabudnutelné. A toto patrí asi k ním, tento čertík. Ale rozprávajme sa o tých veciach, ktoré sprevádzajú teraz vás a váš život. A to je jednak hranie so symfonickým orchestrom. Ale čo je mne veľmi blízke a teda obdivuhodné, je nadácia pre pomoc deťom, ktoré sú nadané a ktoré teda uvítajú asi nejaký rozvoj. Tomu sa venujete stále? Áno, stále. Tento rok už je to 15 rokov. Ja podporujem mimoriadne talentované deti, ktoré mi končia aj v tých súťažiach. Ľudská Bikárová, Julka Kramárová, a o ktoré sa starám, keď náhodou nemajú peniažky alebo tie rodiny sa dostanú do nejakej disproporčnej situácii. Ale teraz už sme to rozšírili, aby to bolo fér voči všetkým deťom. Takže Talent La Sofia je pre všetky deti. Už sa prihlásili z Anglie, z Rakúska, Slovenska a Česka. A sú to mimoriadne talentované deti a ja som na nich pyšná, lebo máme za 15 rokov 58 detí na konzervatóriách. Wow, to super. Pracujete a robíte to dobre. Ivetka, nech sa im darí a nech sa vám darí. Všetko dobré. Iveta Blanárovičová. Ďakujem. Ďakujem. A naši úžasní hostia a hádači v dnešnom Inkognite. Ďakujeme veľmi pekne a želáme pekný večer. Chlapík chce spáchať samovraždu, tak chce sa obesiť a príde do psu a hovorí, prosím vás, predajte mi 3 metre tohto hrubšieho lana. Chcete to zabaliť? No tak nejak by sa to dalo povedať. Áno, máte pravdu, chcem to zabaliť. Ja som tiež taký počula, v Čechách príde Slovák a hovorí, že prosím vás, dajte mi lano. No, jak lano, co? No lano, ako pro vás? No a pre koho iného? Jasné, že pre mňa. Dobrý deň, prosím vás, máte nity? Nie, nity nemáme. Nity, nit, nit. Po východňarských skrátenie. Pani.